Otrasný nález našli nad obcou Kalná Roztoka v časti Mačkovce. Zastrelený jeleň. To však nebolo na tomto prípade to najhoršie. Zviera totiž našli s odrezanou hlavou. Len kvôli trofeji, že odrezal hlavu, divinu nechal a odišiel. Doposiaľ neznámy páchateľ bez povolenia zastrelil jelenia, hlavu oddelil od tela a zobral. Podľa poľovníkov si páchateľ mohol hlavu zobrať iba ako trofej, no možností, prečo to spravil, je podľa nich viacero. Strelil normálnou cestou, legálnou, a nebol dohľadaný až, dajme tomu, po 24 hodinách a divina už bola nepoužiteľná, tak odreza hlavu, áno, ale aj tak by mal nahlásiť hospodárovi. Zastreleného statného jelenia však mohol nájsť niekto iba náhodou. Náhodný nejaký húbar našiel, no mal nejaký nožik, tak zobral, odrezal a trofej si zobral. Počas septembra a začiatkom októbra prebieha v našich lesoch jelenia ruja. Práve počas tohto obdobia sa dá k jeleňom priblížiť najviac. Navyše nie sú také opatrné ako počas roka. Jelenia ruja beží pekne, ono. No a je povolená vysoká diviačia zver. Polícia začala v prípade trestné stíhanie pre pytliactvo. Príslušnému poľovníckému združeniu spôsobilo škodu 300 eur. Podobný prípad približne v rovnakom čase sa stal aj v okrese Svidník. Policajti teraz vyšetrujú, či tieto prípady spolu súvisia. Aj v okrese Svidník neznámy páchateľ bez povolenia zastrelil jelenia a hlavu oddelil. Za trestný čin pytliactvo hrozí trest odňatia slobody až na 2 roky. Z Kalnej Roztoky, Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.